rukoveď na písanie slohovej práce, beletrizovaný životopis. Tento učebný materiál vznikol v projekte Moderná škola, základ úspechu v rámci inovácie obsahu, metód a fóriem vzdelávania. Dobrý deň, študenti. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Som Richard a som spisovateľom. Kolega ma oslovil s prosbou, aby som vám pomohol a poradil, ako napísať výborný beletrizovaný životopis. Tak sa do toho pustme. Najprv si ho trošku charakterizujeme. Povieme si, aké jazykové prostriedky sa v ňom vyskytujú. Poskytnem vám aj návod na písanie, ukážku a témy z minulých rokov. Čo je to teda beletrizovaný životopis? Beletrizovaný životopis je hybridný útvar umeleckého štýlu. Prečo hybridný? Pretože vychádza z objektívnych faktov, ktoré umelecky zahmlieva, alebo sa vyjadruje o nich obrazne. Od klasického úradného životopisu sa odlišuje tým, že sa v ňom uplatňuje aj fantázia a fikcia. Aké slohové postupy využíva? V beletrizovanom životopise môžeme identifikovať informačný slohový postup. Napríklad, ak sú spomenuté nejaké údaje zo života. Ďalej, opisný slohový postup. Napríklad pri opise postavy alebo situácie. Niektoré dôležité fázy života môžu byť prerozprávané rozprávacím slohovým postupom a niekedy sa stretneme aj s výkladovým slohovým postupom. Napríklad pri vysvetlení súvislostí. A čo jazykové prostriedky, ktoré využíva? Z jazykových prostriedkov sa v beletrizovanom životopise môžeme stretnúť s hovorovými, ale spisovnými slovami. Ďalej s neutrálnymi i citovo zafarbenými slovami. S knižnými slovami, poetizmami, s básnickými prostriedkami ako je metafora, metonímia, personifikácia a podobne. Teraz vám ukážem jednoduchý návod. Pozrite sem. Pri písaní vášho beletrizovaného životopisu sa môžete držať tejto jednoduchej osnovy. Začnete narodením. Budete pokračovať detstvom, školou, strednou školou a na záver môžete spomenúť nejaké predsavzatie. A teraz si vypočujeme ukážku beletrizovaného životopisu. V jedno daždivé septembrové ráno, keď sa lístie ešte len začínalo sfarbovať do jesenných odtieňov, sa narodila Emma Novotná. Dievčatko s očami ako ranné nebo a zvedavosťou, ktorá presahovala múry detskej izby. Už ako batoľa vraj vždy namiesto hračiek siahalo po knihe alebo ceruske. Keď sa naučila rozprávať, jej rodičia zistili, že nepozná slovo nuda. Emma navštevuje základnú školu Jána Amosa Komenského v malom meste pod horami. Medzi spolužiakmi je známa svojou neutíchajúcou energiou, ale aj ochotou pomôcť, keď niekto nerozumie matematike alebo potrebuje opraviť slohovú prácu. Jej učiteľka slovenského jazyka raz poznamenala: Emma píše, ako by jej pero vedelo rozmýšľať. Najradšej má dejepis. Pri rozprávaní o dávnych dobách jej oči žiaria a dokáže hodiny hovoriť o Egypte, stredoveku či slovenských povstaniach. V školskom časopise Komenského hlas pravidelne uverejňuje články, recenzie kníh, ale aj svoje krátke poviedky. Mimo školy sa venuje hre na husliach, ktoré si vybrala vraj preto, lebo ich zvuk jej pripomína vietor vo vysokej tráve. Je tiež členkou miestneho turistického klubu a so starším bratom prešla už nejednú horskú trasu. V srdci však najviac túži potom, že raz bude spisovateľkou. Svoj prvý román s názvom Tajomstvá pod lavicou dokončila v 10 rokoch. Napísaný bol rukou, ozdobený kresbami a starostlivo zviazaný šnúrkou na topánky. Emma je žiačkou, ktorú si každý učiteľ zapamätá nielen pre jej výsledky, ale aj pre jej ľudskosť. Svet ju ešte len čaká a ona už teraz vie, že v ňom chce zanechať stopu, ktorá sa bude čítať ako dobrá kniha. A na záver si môžete pozrieť vyžrebované maturitné témy z minulých rokov.
Verím, že sa vám prezentácia páčila.